Veľká diera na slovenskom a českom trhu, ktorá v zahraničí funguje. To je mobilné čistenie matracov, na ktoré vám postačí jedna dodávka a technológia, ktorú do nej vložíte. Ak sa vám už niekedy stalo, že ste potrebovali vyčistiť matrac, tak veľmi dobre viete, aký zdĺhavý a nepríjemný je tento proces. A teraz si predstavte, koľko by vám boli ochotné zaplatiť firmy a domácnosti za takúto službu. Napríklad nemocnice, hotely a apartmány, kamionisti, univerzitné kampusy a mnoho ďalších. Príďte na náš trh s touto inováciou a ja vám garantujem, že vaši zamestnanci nebudú stíhať. V prípade, že by ste sa rozhodli, že chcete začať podnikať, veľmi radi vám pomôžeme s nájdením investora pre váš projekt a prekonzultujeme s vami, ako začať a ktorým chybám sa vyhnúť. Stačí sa stať členom na Štartuj to a okrem našej podpory získate aj stovky inovatívnych podnikateľských nápadov, ktoré vás poriadne naštartujú.